Prečo sa vždy tvaríte ako na pohrebe, keď držíte Tomáša na ruke? No, lebo Tomáš nebol zrovna jednoduché dieťa. A čo? Fúr si plakal, nechcel si papať. To by odrovnalo aj svätého. A co, na týchto fotkách vyzeráš staršie ako teraz? Videli ste túto? No, tam máš tak 100 rokov. No tak ocino sa celé dni staral o Tomáša, aby som si mohla trošku oddychnúť, keďže som celé noci kojila. No, a ešte mal k tomu svoju prácu. Takže je normálne, že nevyzerá dobre. Nie je jednoduché mať deti. No, počkajte, až príde rad na vás. Potom sa o tom porozprávame, že kto ako vyzerá. No, ja si na to mienim počkať ešte veľmi dlho. A bolo to niekedy také náročné, že by ste rozmýšľali nad rozvodom? Ale to nie je. No šťastie, že sa to dozvedám až teraz.